No, kurva. Dobrý. Aha, tento už aj na... To je dobrý. Ty vole, naozaj, že dobrý. Daj mu ešte do toho biča. Do tej paličky. No, pomaly ale. Drsi ho. Tak. To je pašák. Tuto je niekto rozoberá kapsu tu na. No, Miro šibnutý. Počkaj, zoberiem si môj, počkaj, brat. Kde mám ten druhý aportík? Aj dvihni, aj na tomto dvihneš? Aportík je tam. Ukáž? A musíš na mňa. Si kamaráde, to je iný macher. No, na môj duši, že sú dobrí. Dobrý sú. Samira tiež takto A my zadvídeš? čo robíme tiež do No jasne, že hej. No, toto robte, toto čo robíš, tento kontakt. Sú prácky. Kde je ten druhý aport? Tam a... Ja som aj všetky, kde mám tie palátky, ja si už všetky palátky. Super, kamaráde. Dobrý, Bosko, to je pašák. Dobrý. Pozri sa, Amir. To je dobrý, Miro rozberá. poď. Dobrý, Bosko. Ide sa páriť. Sú prácky, kamaráde, sú prácky. To je dobrý. To je ono, super. Pašák, dobrý, Bosino. Kamaráde, si iný macher. No, boha. Na YouTube ho treba dať tiež. To aj ho dám? Zajtra je tam? Tuto siaha, pozri sa, vidíš čo našiel vo vrecku? Mu ťahá trenierky. Pašák. To je dobrý. Hej, sa Miro tiež? Nie je zlý jak čert? Dobrý, no to je. Kde je aportík? Kde je aportík? Kde je? Potom mi ukážeš ty so svojím. Na páročky? Toto všetko. Či to nemá on? A tak robí troška, no ale... To je dravec, ukrutý. To je normálne rozdiel medzi nimi, aký je tam prístup k tomu. Nie je ukrutý vôbec. A druhú hneď druhú. Zabičuj. Už si mal dávno držať a zabičovať. No, ja ťa to naučím. To je dobrý. Pašák. A dvihni ho ešte. A na seba, tak, to je ono. Kamaráde, to je ono. Tony, Joško môj. Miro je ten ja. Á, kamaráde. Ach, dobrý. Ach, ide za ten chvostisko. Kamaráde, to je iný macher. Super. Dobre, to je ono. Aha, díky. Aha. To je ono. Kde je aportík? Už ber druhý. Poď. Ešte ho drž, neukazuj. A teraz zabičuj. Tu. Tak. To je super. Musíš ho naučiť toto, aby ti nosil k tebe. Rozumieš ma? Blízko, veľmi chytro začne robiť už a on ešte není tu. On už vie, o čo ide. Nervák je, to je nádhera. Super, kamaráde, to je iný macher. Keď ukazuje na ono. Naťahuje ho na Miro, aby bol. Áno. A teraz, keď je zahryznutý, zabičuj. Tak, ukáž, čo tu spe. Vyber mu to z huby, neboj sa nič. Švihneš mu po ono. Ale hovno sa mu stane. Vyber mu, nadvihni do vzduchu a nie, to je tvoje. Miro, pustíš to? Dvihni ho do vzduchu, neboj sa, on padne. Tak. To je svíňa, poď sa. Do nohy ho zahryzol. Miro, to je zlý, kurva. Miro, to je svíňa malá, pozri sa. To sú šteniata, naozaj. Teraz pozeraj na takú No. Bež aj ty ho chytať, bež ho. Zabij ho. No, ja už počul bičovať, už ručí. V aute. No, dobre.